Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, zhromaždili sme sa aj na tomto mieste, aby sme Teba hľadali, aby sme sa v tejto chvíli pred Tebou stišili, aby sme, Pane, teraz sa dokázali sústrediť na Teba, aby sme odložili na tú chvíľku starosti bežného života a ponorili sa do Tvojho slova. Aby sme načerpali síl aj do ďalšieho týždňa. Prosíme ťa, aby si nám bol milostivý, aby si nám odpustil naše hriechy. A daj, aby Tvoje slovo prehovorilo k našim srdciam. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v knihe Kazateľ. V 3. kapitole, v 1. verši takto. Všetko má svoj čas. A každé počínanie pod nebom má svoju chvíľu. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, stále ešte z nás doznieva novoročná atmosféra. Prežívame úvod roka. Zamýšľame sa nad tým, aký bude tento rok. Prežívame neistotu. Prežívame zármutok. Žijeme v dobe, ktorá je veľmi neistá. Už sme si zvykli na také roky, kde všetko malo svoj ustalený priebeh, ale teraz zažívame neistotu. A práve v takýchto chvíľach človek hľadá odpovede na také základné otázky. Na čo som vlastne tu? Aký je zmysel môjho života? Prečo vlastne mám žiť? Práve obdobia krízy, obdobia neistoty nás vedú k takýmto otázkam. No a práve 3. kapitola knihy Kazateľ nám dáva odpovede na takéto otázky. Aký je zmysel nášho života? Ako máme prežiť svoj život? Aby ten život bol zmysluplný. V úvode tejto kapitoly čítame, všetko má svoj čas a každé počínanie pod nebom má svoju chvíľu. Slovo čas aj v bežnej reči používame v dvoch rovinách. Prvá rovina je taká najjednoduchšia, najzákladnejšia. To je, keď sa pýtame, koľko je hodín. Ale úplne iná otázka je, či už na niečo dozrel čas. Vnímame to napríklad pri poľnohospodárstve, keď vieme, že už je čas na sadenie a potom na jeseň vnímame, že už je čas na zbieranie úrody. Dôležité je naozaj rozpoznať, kedy je na niečo čas a v tomto čase to aj urobiť. Nasleduje teraz taký známy oddiel, veľmi známy oddiel písma, ktorý opisuje tú mnohorakosť ľudského života. Je čas narodiť sa i čas umierať. Je čas sadiť i čas vytrhať zasadené. Náš život je pominuteľný. Náš život je ohraničený práve týmito dvoma udalosťami. Je čas narodiť sa i čas umierať.
V Biblii čítame v jednom žalme, že taký čas ľudského života je 70 a pri dobrej sile 80 rokov. Samozrejme, toto je taký priemer a dodnes to štatisticky platí v našej krajine. Samozrejme, sú ľudia, ktorí žijú kratšie, ale sú aj ľudia, ktorí žijú oveľa dlhšie ako tá miera tých 70 či 80 rokov. Ale niekedy v bežnom živote sa častokrát používajú priemerné hodnoty. Keď napríklad chceme vidieť, aké je počasie v nejakej krajine, no tak sa pozrieme, aká je v tej krajine priemerná teplota. Čiže je to naozaj tak, že priemerne máme, bratia a sestry, stále zhruba tých 70 a 80 rokov a počas tohto času sa odvíja náš život, alebo beží, prebieha náš život. O výnimočných prípadoch, alebo menšia časť ľudí, buď umrie skôr, alebo umrie neskôr. Ale zhruba ten ľudský život je takto vymeraný. Ale ako tento život máme prežiť? Započúvajme sa do týchto známych slov, ktoré nasledujú. Je čas zabíjať i čas uzdravovať. Čas búrať i čas stavať. Čas plakať i čas smiať sa. Čas horekovať i čas poskakovať. Čas odhadzovať kamene i čas zbierať kamene. Čas obímať i čas vyhýbať sa obímaniu. Čas hľadať i čas strácať. Čas zachovať i čas odhadzovať. Čas roztrhať i čas zošívať. Čas močať i čas hovoriť. Čas milovať i čas nenávidieť. Čas vojny i čas pokoja. Vidíme aj na tom, bratia a sestry, že Biblia je kniha, ktorá má naozaj mnohé podoby. A toto je skôr taká básnická podoba. Máme texty, ktoré sú úplne jasné, kde sú pokyny, ako má vyzerať život človeka. Ale toto je povedané ako keby formou básne a človek naozaj niekedy potrebuje jasné slovo, ale niekedy potrebuje slovo, ktoré sa podobá práve slovu nejakej básne. Takže ten náš život je mnohoraký. A sú chvíle, keď naozaj človek zažíva radosné okamihy vo svojom živote. Je čas radovať sa, je čas smiať sa, ale sú chvíle, keď človek zažíva smútok. Sú chvíle, keď človek má túžbu stretávať sa s ľuďmi, komunikovať s nimi. Ale sú chvíle, keď človek má chuť byť sám, uzavrieť sa sám do seba a mlčať. Niekedy má človek naozaj chuť sa rozprávať s ľuďmi. Ale niekedy je čas, aby sa uzavrel, stíšil a mlčal. Niekedy človek sa pustí do stavby alebo do rekonštrukcie. A tiež na to je istý čas, kedy má na to síly, kedy to dokáže, kedy to zvládne. Takže sú rôzne chvíle v živote. A tu je vlastne, v týchto básnických slovách je načrtnutý celý ten ľudský život s tými rôznymi časmi. Takže otázka je, čo má nás cez tieto časy nášho života previesť? Prečo vlastne máme žiť? Aký má byť zmysel nášho života? Lebo vidíme veľmi jasne, ako je zlé, keď človek žije bez cieľa. A keď človek má zmysel života, keď človek našiel zmysel života, tak potom zvládne aj horšie časy, zvládne aj horšie chvíle.
Na rôzne veci je v našom živote čas. Trošku sa toto podobá aj počasiu. Máme krásne slnečné dni s príjemnou teplotou. Ale nie vždycky je takto. Niekedy je zamračené, niekedy je veľká zima, niekedy je zase príliš horúco, niekedy je nedostatok vlahy a niekedy je tej vlahy až príliš veľa. Čiže tak, ako rozmanité je počasie, tak rozmanitý je aj náš život. Ale my potrebujeme svoj život zvládnuť nielen v tých slnečných, krásnych dňoch, ale svoj život potrebujeme zvládnuť aj v tých ťažších chvíľach. A pomôže nám práve to, ak sme našli zmysel života. Keď mladý človek dospieva, tak začne sa hľadať. Začne ako keby hľadať svoje ja. Začne hľadať zmysel svojho života. Ale táto otázka sa niekedy vracia, aj keď je človek už starší. A najmä kríza ho vedie k tomu, aby sa zamyslel, že či ten zmysel života, ktorý hľadá, či je správny. Že či vlastne vie, prečo ten človek žije. A ako teda má vyzerať náš život? Čo by mohol byť zmysel nášho života? Toto nám naznačuje potom ďalšia časť tejto kapitoly. Akýže užitok má ten, ktorý pracuje z toho, že sa namáha? Videl som ťažkú úlohu, ktorú dal Boh ľuďom, aby sa ňou umárali. Všetko krásne učinil vo svojom čase, aj večnosť im dal do srdca. Len aby človek nevystihol od počiatku až do konca dielo, ktoré Boh vykonal. Ten deviatý verš je veľmi kľúčový. Neraz si človek kladie otázku, prečo sa ja vlastne tak namáham? Prečo sa ja vlastne tak trápim? Akýže úžitok má ten, ktorý pracuje z toho, že sa namáha? A to je práve to, mať jasný cieľ vo svojom živote. Lenže je tu jeden problém. Mnohokrát si človek dá nejaký cieľ pred očami. A keď ho dosiahne, tak zistí, že to nie je predsa ono. Že ešte niečo potrebuje, že mu ešte niečo chýba. A toto práve odzrkadľuje ten 11. verš. Všetko krásne učinil vo svojom čase, aj večnosť im dal do srdc, len aby človek nevystihol od počiatku až do konca dielo, ktoré Boh vykonal. Takže máme tu obraz toho, že Pán Boh nás stvoril a stvoril nás tak, že nám dal večnosť do nášho srdca. Známy učiteľ, teológ Augustín, ktorý žil v prvých storočiach, on to vyjadril takto. Bože, stvoril si nás pre seba a naše srdce je nespokojné, kým nespočinie v tebe. Ak človek sa upne na čokoľvek a ak to aj dosiahne, tak stále bude mať pocit, že mu niečo chýba. A to je práve to, že máme vo svojich srdciach večnosť. Že túžime po niečom, čo nás presahuje. Že túžime sa nejako vyslobodiť z tej pominuteľnosti. A tú marnosť alebo pominuteľnosť vnímame aj na sebe, ako postupne starneme, ako prichádzajú rôzne ťažkosti a choroby. Ale vidíme to aj na rôznych veciach, ktoré chátrajú. Vidíme to napríklad pri rôznych stavebných prácach, že niečo sa urobí a o nejaký čas to zase je potrebné opravovať, rekonštruovať. Túžime po večnosti. A Pán Boh stvoril tento svet tak,
že ho môžeme hľadať. Všetko krásne učinil vo svojom čase, aj večnosť im dal do srdc, len aby človek nevystihol od počiatku až do konca dielo, ktoré Boh vykonal. Takže tu už máme tú odpoveď, vlastne, čo má byť zmysel nášho života, alebo ako máme svoj život žiť, aby sme mali pokoj, aby sme mali zmysel života. No a tá prvá myšlienka, ktorá je tu naznačená, je budovať svoj vzťah k Bohu. Áno, v živote máme veľa rôznych úloh, veľa rôznych povinností, ale záleží na tom, aby sme si našli vo svojom živote, vo svojom čase aj čas na Pána Boha. Aby sme sa ho snažili poznávať, len šťastky ho dokážeme spoznať, lebo nás veľmi presahuje. Ale toto je veľmi dôležité, aby sme sa ho snažili vo svojom živote poznávať. A toto nám pomôže potom zvládnuť aj ťažké chvíle v našom živote. Potom nasleduje ďalšia myšlienka. Poznal som, že nie je pre nich nič lepšieho, ako radovať sa a dobre robiť vo svojom živote. Čo človeku pomôže? Človeku pomôže to, ak vo svojom živote bude robiť dobro. Dobro vyžaduje samozrejme energiu, námahu, čas, ale potom sa to začne človeku vracať naspäť. To dobré, čo urobí, po čase to príde naspäť. A to je vlastne tá cesta k radosti. Podľa všetkého je autorom tejto knihy, biblickej knihy, kráľ Šalamún, ktorý na začiatku píše o tom, že kde hľadal svoj zmysel života. Že hľadal najprv v tom, že si naplnil nejaké svoje predstavy, svoje túžby, ale potom zisťuje, že to práve šťastie a tú pravú radosť nachádza vtedy, keď človek robí dobre vo svojom živote. Áno, potrebujeme v živote niečo mať, niečo dosiahnuť, ale pravá radosť je spojená s tým, že človek vo svojom živote koná dobre. Poznal som, že nie je pre nich nič lepšieho, ako radovať sa a dobre robiť vo svojom živote. A potom pokračuje Božie slovo, ale aj to, že človek môže jesť a piť a zakúsiť dobré veci pri svojej námahe, aj to je Božím darom. Poznal som, že všetko, čo činí Boh, trvá na veky, nič k tomu pridať nemožno, nič nemožno z toho ubrať. Boh to tak zariadil, aby sa ho ľudia báli. Takže ďalší taký návod, ďalšie také upozornenie je naučiť sa radovať aj zo zdanlivo obyčajných vecí. Aj to, že človek si môže sadnúť a môže sa dobre najesť po svojej námahe, že môže zakúsiť dobré veci pri svojej námahe, aj to je dar od Pána. Je to Boží dar, ktorý si treba naučiť si vážiť. Ale nad tým všetkým je práve to, čo potom ten 14. verš nám ukazuje. Poznal som, že všetko, čo činí Boh, trvá na veky. My sme konfrontovaní s pominuteľnosťou, s neistotou, s takou dočasnosťou. Ale čo Boh robí, tak to trvá na veky. A my vo svojom srdci máme túžbu po večnosti. A tá túžba sa naplní vtedy, keď sa Pán Ježiš Kristus vráti. Kedy nastane večnosť. A potom už nebude platiť to, čo je tu napísané. Že je čas radovať sa a čas plakať. Lebo čítame v tých posledných kapitolách Biblie, že nastane taký čas, keď už nebude smutku, keď už nebude plaču, keď už nebude bolesti. Na život, či už bude kratší ako ten priemerný vek, alebo dlhší, na život je vlastne vždycky krátky. Je to len akási skúšobná doba,
ktorú máme na to, aby sme sa dobre pripravili na večnosť. Pán Boh nás volá k tej večnosti, ale dovtedy musíme nejako svoj život prežiť. Prežiť zmysluplne, nie nejako bestielne, ale tak, že budeme vedieť, prečo žijeme. A sú tu také dve veci, ktoré nám Božie slovo dnes ukazuje. Prehlbovať si svoj vzťah k Pánu Bohu. Lebo On nám dal večnosť do srdca. On nám dal túžbu po sebe do našich srdc. Ale potom žiť aj v dobrých vzťahoch s ľuďmi. Dobre robiť vo svojom živote. Lebo to je tá pravá cesta ku šťastiu. Pravá cesta ku radosti. Konať dobro. Takže tu máme odpovede, bratia a sestry, na otázky, ktoré nás trápia. Prečo sme tu? Prečo máme žiť? Aký má byť zmysel nášho života? Tu nachádzame odpovede. Tieto odpovede zoberme vážne. A hľadajme. Hľadajme zmysel pre svoj život. Amen.